Šance v dueli neviem, jak si mám dávať, lebo nemyslím si, že to bude jednoduché, aj keď to je zmiešaný duel. Podľa mňa je to lepší, keď je chlap z babu, lebo ten zmiešaný je taký, podľa mňa, viacej o šťastí, ale či to šťastí budú mať, neviem. Uvidíme, že čo a ako. No však zajtra si povieme, hej? No však záleží od toho, že čo sa dnes udie. Aj keď ja teda veľmi dúfam, že sa vráti. Ja ešte, ja si to neviem odhadnúť vôbec. Vráti Nikča. Keby sa náhodou stalo, že by sa mi Nikča nevrátila, tak... Asi budem fungovať tak, ako prvé týždne, kým neprišla Nikča, že sa trošku zase tak možno zavriem do seba. Pretože... Každý tu vidí to zo skupenia, aké tu je. A... S kým? S kým, chalani, dievčatá? Aj to vidno, to je aj na tej práci, na všetkom. Už sme si všetci veľmi vyrovnaní. Len, vieš, chalám, baba to proste... To je iné trošičko. Ja si zase viac trúfam na babu, jak na chalama. Hej. Možno Rádko kika. Inak nie. Čo sa týka takého... toho nejakého rozhovoru, mne už tu nemá kto čo dať. Keď by niekto chcel, možno ja ešte mám... čo ponúknuť niekomu, ale mne tu nemá kto čo dať.